Vedeli ste, že až 5 z 10 detí trápia rastové bolesti a ich mamičky im nemôžu pomôcť? Dokonca ani odborníci netušia, ako tento problém vyriešiť. Dobrý deň, moje meno je Eva Mikulka. Som celostná fyzioterapeutka a v nasledujúcich sekundách vám prezradím, ako môžete vyliečiť rastové bolesti u svojho dieťaťa. Keď som ja bola takto malá, objavili sa mi rastové bolesti. Trpela som na ne celé detstvo a mala som následky aj v dospelosti. Moji rodičia nevedeli, ako mi pomôcť a aby som sa mohla aspoň trochu vyspať, mama mi dávala tabletky proti bolesti. Vaše dieťa našťastie nemusí trpieť tak, ako som trpela ja, pretože vďaka vlastnej skúsenosti a vďaka práci s deťmi som zistila, čo rastové bolesti spôsobuje a ako s týmto problémom pracovať. Zostavila som ucelený plán liečby, 3 kroky k uzdraveniu rastových bolestí nôh. Vďaka tomuto plánu bude vaše dieťa zaspávať pokojne a dokáže spať celú noc. Bolesti vyriešite bez užívania liekov, ktoré môžu spôsobiť ďalšie problémy. Zabránite chronickému preťaženiu pohybového systému, úrazom, únave a stresu. Vaše dieťa si bude znovu s radosťou užívať pohyb s kamarátmi a bude môcť naplno športovať. Na rastové bolesti úplne zabudne. V tomto pláne vás dovediem krok za krokom k uzdraveniu vášho dieťaťa. Vďaka jednoduchým a účinným technikám budete presne vedieť, ako mu pomôcť. Pokiaľ si môj plán 3 kroky k uzdraveniu rastových bolestí nôh objednáte teraz, dostanete odo mňa darčeky v hodnote 129 €. Prvým darčekom je overená metóda, ako uzdraviť vadné držanie tela a vyhnúť sa bolesti chrbta vášho dieťaťa, aj keď máte len 5 minút denne. Väčšina detí v dnešnej dobe má vadné držanie tela, ktoré je jednou z príčin rastových bolestí. Vďaka tomuto manuálu v hodnote 59 € budete môcť svojmu dieťaťu efektívne pomôcť a ušetríte 60 € týždenne za fyzioterapiu. Druhým darčekom v hodnote 12 € je videonávod, ako vybrať dieťaťu vhodnú obuv, ktorá mu nebude deformovať chodidlá a narušovať jeho zdravý vývoj. Tretím darčekom je videonávod, ako zabezpečiť vášmu dieťaťu dostatok zdravých vitamínov a minerálov, aby netrpelo bolestiami nôh, krčmi alebo chronickou únavou. Vaše deti sa nemusia nadspávať umelými vitamínmi ani zjesť 5 kg brokolice denne. V tomto návode v hodnote 19 € vám doporučím prírodné zdroje ľahko vstrebateľných vitamínov a minerálov, ktoré sú pre detský organizmus potrebné. Štvrtým darčekom v hodnote 39 € je prístup do mojej súkromnej skupiny na Facebooku, kde dostanete moju plnú podporu a stanete sa súčasťou komunity mamičiek, ktoré riešia rovnaký problém ako vy. Naviac vám ponúkam 100% garanciu vrátenia peňazí, ktorú predĺžujem až na 60 dní, pretože verím, že vám naozaj dokážem pomôcť. Pokiaľ do 60 dní od zakúpenia produktu nepocítite zlepšenie, môžete mi napísať e-mail a ja vám bez otázok peniaze vrátim. Môj plán na odstránenie bolestí nôh spolu s bonusmi, všetko v hodnote 208 €, teraz môžete získať za cenu 47 €. Táto uvádzacia cena platí iba v túto chvíľu a ja nemôžem garantovať, že sa čoskoro nezmení. Kliknite teraz na tlačítko pod týmto videom, získajte moju metódu a vyriešte problémy vašich detí raz a navždy. Teším sa na vás v členskej sekcii.